Mama je láska, lebo aj Boh je láska. Pusto by sa nám žilo bez tých dvoch. Milé mamky, babičky, prababičky, dôstojný pán farár, vážení hostia. Dovoľte mi v mojom mene a v mene poslancov obecného zastupiteľstva vás srdečne privítať v toto sviatočné popoludne. Mama je láska. Mama je srdcom rodiny a mama je srdcom spoločnosti. Vzdávame vám v túto chvíľu našu úctu a poďakovanie, drahé mami, že ste sa rozhodli vziať na seba toto veľmi dôležité poslanie. Preto vám prajeme, aby Pán Boh požehnal váš život pokojom, radosťou, zdravím, hojnými milosťami a aby lásku, starostlivosť a obetu, ktorú všade okolo seba rozdávate, sa vám stopne vrátila späť. Nie dosť, že som zdobeda v kostele, strýbalo aj teraz. Nechcem, ale tento deň si to, tak by som povedal, až žela, aby sme trošku boli tak na meko. Mám tu jeden taký príbeh, že bolo raz jedno dieťa tesne pred narodením. Spýtalo sa Boha, počulo som, že ma zajtra pošleš na zem. Boh mu odpovedal, medzi mnohými anielmi som vybral jediného pre teba. On na teba bude čakať a starať sa o teba. Ale, hovorí dieťa, tu nerobím nič, len spievam a smejem sa. To je to, čo potrebujem, aby som bol šťastný. Bochovi, tvoj aniel ti bude spievať každý deň a bude ti hovoriť tie najsladšie slova a pocítiš lásku svojho aniela a budeš šťastný. Počul som, že sú na zemi zlí ľudia, hovorí dieťa. Kto ma ochráni? Bohu by mi dieťa hovorí, tvoj aniel ťa bude chrániť aj za celého svojho života. V tom momente zavládol o nebi pokoj, ale sa nebol počuť hlasy. Dieťa sa v rýchlosti spýtalo, Bože, povedz mi prosím ešte jedno môjho aniela. Bohu povie, no tvoj aniel je moc dôležitá, a ty mu budeš hovoriť. No. Takže, mamky, nech to nevyznieva, takže iba dnes sa si na vás spomenuli. Ale chcel by som vás ostatných poprosiť, aby sme si vážili tie ženy, ktoré ozaj sa rozhodli prijať život, ktorí sa otvorili pre život, pre tento úžasný život, každý z nás musí ho vážiť. Ja ho chcem vyjadriť vňahu. Ja som sa tu preto nadominoval, aby som vám povedal ďakujem. Ďakujem za všetko, čo robíte pre deti, pre dobro, pre naše spoločenstvo, ktorým tu žijeme. A myslím na vás a budem, a nielen dnes som sa za vás modlil, ale budem určite, aby vám Boh dal silu. Lebo tak ako keď Julka čítala Rufusa, Rufus o deťoch hovorí, že strážiť deti, to je drina. A vy to veľmi dobre viete. Nech vám Boh dá silu, pokoj do srdca a vy môžem veľmi. Ďakujem ešte raz za každou těší sladké slunko, mami.
Thank you.
Najlepšia na prečko pre mňa spraví za to, že Zuzi si same chváli. Mamka, ľúbim ťa. Ako ďalší vám príde zaspievať Adamko? Moja mamka je najlepšia, najkrajšia a dobrosrdečná. Jako žiarivé slniečko, na sedátne srdiečko, ľúbim ťa. Mamka, milá maminka, pozri mi do srdiečka. Nájdeš tam mi schovaný, pre teba z lásky darovaný, ľúbim ťa. Ďakujem ti, mamička, že sa o mňa staráš, že ty nado mnou tu zistváš, rozsetkom pomáhaš a najíčka mňa božkáváš, ľúbim ťa, mamka. Mamka, moja mamička, mamka láskavá, ja ťa, moja hviezdička, ľúbim ťa. Moja mamka je ako kvet, nevymenila by som ju za celý svet. Keď ma v noci zabudí zlý sen, zakričím na ňu a príde hneď. Mamka, ľúbim ťa. Mamka sviatok dnes má, všade lásku rozdáva. Ja ju budem vždy, ona si to zaslúži. Moja mamka je najlepšia, stále som stará sa o mňa, vždy mi pomôže. Lepšie mamky nie, to vie celý svet. Ja mám mamku, mamičku, ktorú veľmi ľúbim. Dobrá je moja mamička, božkávam ju na obelička. Skladám si ja básničku pre tú svoju mamičku. Mamka, mám ťa rád, ja ťa ľúbim na tisíckrát.
Previevala to Božia mama. Nikdy nie je dobré žiť len sama. Na teba je naša vzácna šťastie. A to vláči, ako sa vláči. Ďakujem ešte raz, veľký potlesk.